Takže čaute ľudia, som tu ja Dumiš a ja vás vítam u ďalšieho videa z novej série. A teraz vy sa pýtate, novej série prečo Dumiš? Však už nemáš toho dosť? A ja im odpoviem, nie. Páni a dámy, začal som spolupracovať s bratislavským a slovenským vlastne herným štúdiom s názvom Cereč Studio a tí mi poskytli na natáčanie ich pre alfu hry Freedo. Tak, ale teraz už poďme k veci. Hra je vyvíjana malým slovenským herným štúdiom pod názvom Cereč Studio, ako som už vravel. Čo je to vlastne Freedo hra? Je to hra, nečakane teda, v ktorej sa žijete do roli mladého ex-milionára, ktorý začiatkom povypráva celý príbeh, ako sa z jeho života stalo veľké peklo. Ale žiadne nečakané veci na ulici ho neprekvapia, lebo sám prežíval drogy, kurvy, zbrane, alkohol, všetko toto mixoval. A nakoniec v hre budete plniť misie od najväčších až po boss fightov. Taktiež nesmie chýbať sebarozvíjanie postavy od rôzneho craftingu sily. Ale a tak ďalej. Postava samozrejme nemusí žiť iba na ulici drsný život, ale obsahuje aj obsiahle stavanie vlastnej vily a hlavne prežiť a plniť základné životné potreby. Tak a my teraz, keď sme vám toto povedali, keď som vám vlastne priblížil túto dobrú hru, na ktorej sa pracuje, tak môžeme spustiť naše krásne intro. OK, pani a dámy, dneska by som vám chcel predstaviť vlastne prvý The Sunday Update alias moje devblogy a tentokrát tretiu verziu, lebo proste už je to tretí týždeň sa to vydáva a ja som to získal až teraz, lebo na mňa zabudli. Nevadí, ale boli pridané do hry animácie, ajíčko, zvieratá, upgradenuté bolo mesto a pridané viacerých zbraní, tak a my sa dneska na to pozrieme. Takže ideme na prvú vec. Tak, ako prvé vám chcem ukázať to nové AIčko. Je to v tvare potkanov, myšičiek, alebo ja neviem, sú to proste moje pištičkovia, ja ich mám rád, lebo ja som mal kedysi potkaná pištu a sú docela zaujímaví a je to docela aj vtipne spravené a podľa mňa sa to tam aj tým vtipným štýlom hodí do toho prostredia jednoduchého, jak skáču, skackajú, behajú proste po mape a skákajú po obrobníkoch a bunnyhopujú tam tie potkany. Je to také vtipné, no. A vyzerá to naozaj super. Si myslím, že trošku ešte niečo by sa tam dalo vyperkovať na tom modele a inak dobre to je. OK, teraz tu máme štvorkolku a pohľad na to nádherné mesto. Chcem vám hneď na začiatku povedať, že tá grafika vyzerá nádherne. Je to jednoduché, je to primitívne a nie je to Minecraft. Tak, čo viac chcieť, hej? Tá grafika mi pripomína taký, ako by som to povedal, Unturned, len bez Minecraftu. A to je dobré. Lebo proste, primitívna grafika je vždycky super. A teraz to dokonca fičí aj s tými operačnými systémami. Ale keď všade už trepete Minecraft, tak je to zle. A naozaj tá hra vyzerá po grafickej stránke totálne geniálne. A aj ten dizajn tých budov zvonka je totálne nádherný a dobrý. A keď to takto bude pokračovať ďalej, tak to bude proste geniálne, tak to bude geniálne, pánovi. Takže to je len fajn proste, že sa chlapci snažia a updateujú to každým dňom. A snažia sa niečo pracovať a týždenne vydávajú tieto kvázi Sunday updaty. Čiže fajn, lebo my sme Slováci a musíme sa podporiť, ne? Pánovi. OK, ďalšou vecou v hre tu máme zbrane. Ako môžete vidieť, tak hneď na začiatok tu máme AVPčko, čože moja dosť celá dobrá zbraň. Takisto má aj dvojnožku vpredu. A je to tak, jak som vravel, proste je to spravené primitívne a nemá to, není to Minecraft. Hej? Proste je vidno tam tie sekiry, tie pixelíky niekde, ale stále to vyzerá pomerne reálne, len proste primitívne urobené a farby, iba je to nafarbené vlastne, nikto nerieši nejaké HD, Full HD textúry, čože
Zase jedno riešenie. Ďalej tu máme Kalašnikov, jak ho ja rád volám. Proste Kalašnikov. AK-47. A takisto ten model vyzerá docela super. Aj keď som sa najprv ho obával, lebo väčšinou sa tieto modely Kalašnikova docela dosť pokazia. A následne tu je MP7 s tlmičom. MP7, MP5 s tlmičom. Takisto ten model, tento model, že vraj je najhorší z nich, čo vraveli chalani. Tak, ale ja sa nehádam. Mne sa MP5-ky páčia. Ja mám rád MP5. MP5 is for my life. And takisto aj Heckler, Renkochy a úplne. Tie zbrane sú super. Čo tam mám viac povedať? Tak páni, a posledným updateom tu máme player model, alebo teda enemy model, alebo nepriateľ model, alebo jak enemy proste. Vlastne, máme tu postavu, ktorá je takisto, jak som hovoril, stále opakujem sa, len sa opakujem, opakujem, opakujem. Je to urobené primitívne a tak, aby to nebolo Minecraft. Naozaj, ja mám tento štýl veľmi rád, takisto jak v Herdworldu, alebo ešte aj dokonca v starom raste a tak ďalej, proste primitívne to, nerobí to príliš extra reálne, ale nech sa to dá hrať. To sa mi ľúbi. Naozaj tá postava, akože je to smiešná, určite sa to dúfam teda raz zmení, ale ako na začiatok si povedzme popravde, je to geniálne. Nie, zo začiatku nemôže byť všetko 100% a keďže ja nie som taký dobrý modeler, tak ja do toho radšej keď sa nebudem, lebo ma zbije 3D mod grafik od Serai Studia, takže tak. Tak, páni a dámy, ja vás vítam na konci tohto tretieho devlogu z hry Freedu. A teraz by som vás chcel poprosiť, ak by ste mali záujem, mohli by ste ma donatenúť nejakými centami minimálnej výši 50 centov. Tu máte nejakých, koľko, 15 českých korún cca. V dole v popisku máte odkaz na môj vlastne donation fund, alebo proste tú stránku, kde mi cez PayPal to môžete poslať. Ďalej by som chcel, aby ste podporili toto slovenské štúdio, pretože musíme si pomáhať. A na Slovensku pomaly žiadne herné štúdio nemáme, takže Serai Studio, odkaz na Facebookovú stránku a na ich webovú stránku máte v popisku. Takisto, ak by ste chceli podporiť mňa ako youtubera, dajte subscribe, poprípade like. A najlepšie by bolo, ak by ste sa chceli niečo spýtať, tak koment, alebo mi napíšete na moju Facebookovú stránku Dumiš Bozovraz. A ja sa s vami lúčim. Zdravím Serai Studio a samozrejme, že im ďakujem. A čus bus, autobus!